Slavia sa v krčme chlapici a je tam dobre, čas lekár, na vtip. Je tam lekár, je tam kňaz a je tam chlopík proste. Nebudem ho menovať, lebo by sa mohol spoznať. A teraz, že otázka presne, že kedy začína život? A ten lekár hovorí, že to je jasné, keď predsa spermia oplodní vajíčko, tak vtedy začína život. Je to jasné. A kňaz hovorí, nie, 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 život začal, keď Boh vdýchol život Adamovi, tam začal život. A chlapík hovorí, nie, chlapci, keď žena, deti odjedú na chatu, vtedy začína život. No,